Ahojte všetci, ja vás vítam u nového vlogu, ktorý bude na téma Kto je iná a prečo točí vlogy. Vlastne tento vlog tu mal byť asi na mojom kanáli už o mnoho skorej, pretože samozrejme asi nie každý z vás ma pozná tak dobre a vlastne nevie, kto som. Takže toto video by malo v krátkosti iba vysvetliť, kto som, čo som a vlastne prečo som sa rozhodla točiť tieto vlogy. Inak rozmýšľam, že čo všetko vlastne môžem zdieľať, aby to bolo GDPR friendly. Vlastne veľa detailov sa nedozviete, ale myslím si, že sa dozviete to podstatné. Tak moje meno je Ina a vlastne pochádzam zo slovenského mesta Senica. Senica je vlastne na západnom Slovensku a na Záhorí, takže správne by som mala povedať sem za Senice. Hurá záhoračtina. Milujem ťa. Ale ako ste si mohli všimnúť v mojom prízvuku, tak vlastne čistá slovenčina to nie je a nie je to iba čistá záhoraština, ale je to v tom, že vlastne v Prahe alebo v Čechách žijem už 16 rokov a preto sa do môjho prejavu aj častokrát vkrádajú české slova. Kdyby chtela, môžu mluviť česky a namluviť tie vlogy česky. Jelikož vím, že v tom projevu delám pořád ešte nejaké chyby, nechci sa pouštieť touto cestou a proto budu mluviť raději slovensky. Každopádne, bohužiaľ, aj v slovenčine robím chyby, takže excuse me. No, ale to už som sa nejak zamotala do mojej reči a do mojho prejavu, takže poďme ďalej. V Prahe žijem 16 rokov, ako už som povedala. S priateľom máme malú holčičku, Elinku, ktorá má vlastne pol roka. Takže to je náš taký asi najväčší projekt týchto dní. Preto ju aj častokrát môžete vidieť vo vlogoch. Čo vlastne nájdete v týchto vlogoch? V podstate ja som sa nechcela úplne vyprofilovať ako mama vloger, lifestyle vlogger, food vlogger alebo akokoľvek, pretože mňa zaujíma viacero témat a v podstate ja by som chcela točiť vlogy vlastne na témata rôzne, ktoré ma zaujímajú, ktoré si myslím, že sú zaujímavé a mohli by zaujímať aj vás. Takže preto na tomto kanále vlastne nájdete úplne zmesku čohokoľvek. Momentálne som na materskej dovolenke, respektíve už rodičovskej dovolenke. Predtým som dlho pôsobila v oblasti marketingu vo veľkých korporátoch, ktoré by som nerada zmienila. Nie, že by som nebola spokojná, ale tak toto bude asi lepšie. Čo robím na materskej, čomu sa venujem? No, na 100% svojmu dieťaťu a do toho som vlastne chcela aj začať strihať videá. A to z toho dôvodu, že ma to vždycky zaujímalo a myslela som si, že by to mohlo byť niečo, čo by ma mohlo baviť, čož aj je, takže preto som vlastne jedného dňa zobrala telefón do ruky a začala som natáčať a strihať, takže dúfam, že sa vám to páči a že vás to bude baviť takisto, ako to baví mňa. Takže by som vás týmto rada teda ešte raz privítala. Dúfam, že sa vám budú moje videá páčiť. Ak by sa vám páčili videá, tak prosím, dajte mi like. Mojemu kanálu to pomôže. Ak by ste chceli dostávať videá pravidelne alebo sa pravidelne na mňa pozerať, môžete stlačiť tlačítko odebírať a určite vám príde notifikácia a neujde vám žiadne moje video. Takže tak. Takže sa majte pekne a ak by vás čokoľvek zaujímalo ďalšieho o mne, tak mi napíšte do komentárov a možno to budem zdieľať, pokiaľ to bude GDPR friendly, prečo nie? Dobre, tak sa majte, čau.